Toto je tá paradička. Kľud, veget, tichúčko, relax pri vode. To je niečo neskutočné. Myslím si, že toto nám môže rybárom každý závidieť. Tu máme karavanové mestečko. Kamarádi zdieľajú to, čo aj ja. Oddychujú, relaxujú. A snáď niečo príde. To tam? Ale konečne pekná ryba. Kúko dneska ide. Aj keď Aspoň niekto. má krásneho pleskáča, to bol pekný. Vtedy také pleskáče nemali. Pekný dlhá. Krásna ryba. King Spice. Hej? King? You are king. Fajnový dlháň. Jo. Dlháňk. No. Zas mi ho otočil. Iba odmeráme. Bohuško. 90, 96. Toto odvážime. Ale môže mať tých nejakých 10, 11 môže mať. Dlháň, ale pekný dlháň. Krásna ryba. Super. Je to vyvezená? Hej. Aj tak obidve som mal vyvezené, ale táto je tam ďalej vyvezená. Niekde zaháknutý. Alebo to je obrovská ryba. Pomalinky ide, ale vidím nejaké lenie. Som zlakol, lebo normálne mi vyskočila hudinka hore, vieš, a keby stratí hudinku. Lubko, Áno, Je tam? Je? áno, zatiaľ hej. Neviem, čo to bude, lebo raz za čas ide úplne lahúčko, potom chvíľku má zase chvíľu. Ale zatiaľ je vidieť, že tam, zatiaľ tam je. Kope. áno? Ope? Aha. Tak to nebude pleskač. Ako? Že ešte si dokonca aj prisvietil, ešte je to lepšie. Môž na brehu. Ale už je tu, pod. Není malý. Niečo také, ako čo vyťahol. A to je menší. No. Vidíš? 9 hodín? To- No. Toto strúbky. Jak som to pekne stihol do 9. chlapci, úplne že Načasované. fantázia. Kto umí, ten umí. No. Krás. To je Francúz. krásny je ty Španiel. ne? Alebo Španiel. Máš pravdu. Španiel. Španiel? Ale chlapci, čo mi zafungovalo? No. Čo som, to máš to venku. Čo sa teraz? Zombie. No? Áno, zombičko.
Hej, je tam aj gulička ešte dostala. Počkaj. Nechcel som to vysloviť. Počkaj tu. Bál som sa toho. Babulka moja, babulka, túto ti ťa dám, babulka. To je ona. Ale jaký krásavec, hen? Pozri sa. Ideme aj vážiť? Jasné. Malá bambulka. Tak musíme ísť do výroku. Jaká malá bambulka, fajnová. Jak sa pozri. Krásavca. Krásne sa Super, gratulujem. Úplný brutalista. Toto je krásna ryba. Úplne brutálny. Toto je ryba tohto víkendu. Hej. Jednoznačne. Ten jaký krásavec. Je tam? Brutál, ešte ho musíme odvážiť, ale... Dobre. Uvidíme, keď Ja ho dávam tomu odvážime. 20. 20 Uvidíme. plus. Kokos, toto je Kubová životná ryba 21,30. Toto je úplný brutál. Kubo, je to tam. Kokos, paráda. Kokos, úplne brutalitka. Toto. Kubo, tak toto ako. Úplne paráda. Je tam? Kokos, krásavec. Miestna voda 21,30.